Zlepšite si kvalitu hovorov rýchlo a jednoducho. Ak máte moderný telefón a aj napriek tomu vaše hovory znejú, ako by ste ich realizovali z nejakej pomyselnej plechovky, tak si určite zapnite technológiu VoLTE. Vďaka tomu, ak to nebude nevyhnutné, tak sa váš telefón neprepne do starej 2G siete na to, aby mohol preniesť hlas. Okrem toho sa vám vďaka Voice over LTE zrýchli spojenie s druhou stranou, pretože váš telefón začne vytáčať druhého účastníka takmer okamžite. Jednoznačne najdôležitejší benefit VoLTE spočíva v tom, že počas hovoru s aktívnym VoLTE viete zároveň aj dátovať. Určite si VoLTE zapnite. Ja osobne si neviem predstaviť, že by som s niekým telefonoval a popri tom by mi nefungovala napríklad navigácia. To je naozaj to nevyhnutné, čo si predstavujem ako nejaký zlatý štandard v roku 2026. Tie najmodernejšie telefóny s najnovším operačným systémom majú VoLTE spravidla zapnuté. Tu je avšak návod, ako si môžete VoLTE zapnúť v iPhone a takisto v Android zariadeniach. Pozor, zákazníci štvorky musia urobiť krok navyše, lebo im z nejakého dôvodu operátor túto funkciu automaticky nesprístupňuje. Je potrebné si zavolať na ich zákaznícku linku a poprosiť o to. Číslo zákazníckej linky je 0950 950 950 alebo si pošlite SMS-ku v tvare VoLTE Start na číslo 900. Pre viac videí o operátoroch a o telekomunikáciách ako takých ma nezabudnite sledovať. A na záver, ak chcete získať tie najlepšie telekomunikačné služby za najnižšie ceny, tak navštívte stránku www.operatori.sk.